Je streda 7. decembra, pripravili sme aktuálne spravodajstvo. Členské krajiny parlamentného zhromaždenia Čiernomorskej hospodárskej spolupráce majú možnosť prostredníctvom združovania zásadným spôsobom prispieť k návrhu spoločných riešení globálnych víziev. Vyhlásil to prezident Alexander Vučić v správe, ktorá bola prečítaná dnes v Belehrade na otváraní 60. zasadnutia valného zhromaždenia. V zhromaždení Srbska sa zoskupili poslanci zo všetkých 13 členských krajín spolu s hosťami z iných krajín a predstaviteľmi medzinárodných organizácií a išlo o stretnutie po dlhšej pauze spôsobenej pandémiou koronavírusu. Cieľom je posilniť vzťahy vo všetkých kľúčových oblastiach a spoločnou snahou priniesť lepší život občanom a ďalší rozvoj štátov. Ako ďalej vo svojej správe vyjadril Vučić, ekonomiky všetkých krajín sú nútené hľadať inovatívne riešenia, nové postupy a nové trhy, aby zmiernili dôsledky svetových ekonomických turbulencií. Riaditeľ Republikového štatistického ústavu Miladin Kovačević dnes vyhlásil, že finálne výsledky sčítania obyvateľstva v Srbsku budú zverejnené medzi 17. a 20. decembrom. Kovačević povedal, že aktuálne sa kontroluje rozsah a presnosť sčítania, ktoré sú vďaka výhodám digitálnych registrov oveľa lepšie ako klasické sčítanie. Vďaka zákonu o štatistike má úrad právo používať zoznamy, akými sú register sociálnych poistencov, evidencia daňových poplatníkov a register obyvateľstva, spresnil Kovačević. Obec Stará Pazova v júli tohto roku vypísala verejnú výzvu na spolufinancovanie opatrení energetickej sanácie rodinných domov a bytov a dnes v sále Bielej budovy v Starej Pazove sa konalo stretnutie, na ktorom boli podpísané zmluvy s vybranými účastníkmi, ktorí na výzvu reagovali a boli úspešní. S podporou ministerstva baníctva a energetiky, ako aj lokálnej samosprávy, 300 domácností bude mať nové okná, dvere, kotly, lepšiu izoláciu či solárne panely. Projekt sa realizuje vďaka verejnej výzve na spolufinancovanie opatrení energetickej obnovy, ktoré sa týkajú skvalitnenia tepelných obalov, tepelno-technických inštalácií a inštalácií solárnych kolektorov na centrálnu prípravu úžitkovej teplej vody, a to na území obce Stará Pazova. Rodičia a spoluobčania v staropazovskej obci trvali na výstavbe nových ihrisk pre deti, pretože staré ihriská boli poškodené, nefunkčné, v zlom stave. Lokálna samospráva vyšla v ústrety tomuto apelu a vyrobila plán, aby každá dedina a každá časť mesta v staropazovskej obci v čo najskoršom čase mohla mať nový priestor na hranie. V malých dedinách bude po jedno nové ihrisko a vo väčších dedinách aj v meste budú aj po 3 až 4 ihriská. V parku v centre Starej Pazovie nové ihrisko už úplne dokončené. V ostatných častiach výstavba buď prebieha, alebo sa plánuje na jar. Ako povedal predseda obce Stará Pazova George Radinovič, veľký význam má skutočnosť, že celý inventár, ktorý bude súčasťou ihrisk, je vyrobený priamo v Starej Pazove a je hrdý na to, že staropazovskí podnikatelia vyrobili tieto výrobky. V pláne je do leta 2023 vybudovať celkovo 12 až 15 ihrisk, na ktorých sa deti budú môcť hrať dennodenne. Ide o jednu z radu ďalších investícií lokálnej samosprávy, v rámci ktorej sa pozornosť venuje práve tým najmladším. Včera sa v Sriemskych Karlovciach otvorila výstava známeho staropazovského maliara a grafika Pavla Popa. V rámci umeleckého maratónu venovaného tejto osobnosti sa pripravuje výstava aj v Starej Pazove. Bude to v utorok 13. decembra a špecifická je tým, že sa bude konať súčasne až na troch miestach. O 17. hodine začne prvá časť výstavy v priestoroch divadelnej siene. O 18. hodine sa otvorí výstava v priestoroch Starej evanjelickej fary, kde zároveň bude prebiehať aj prezentácia ročenky Pazovský kalendár. O 19. hodine sa otvoria dvere galérie Miry Brdkovej, kde bude pripravená tretia časť výstavy. Ide o retrospektívnu inštaláciu diel, predstavené budú kresby, pastel aj akryl na plátne a pôjde o viac tém z rôznych období maliarovej tvorby. Pavel Pop v roku 1975 ukončil štúdium grafiky na Vysokej škole výtvarných umení v Bratislave a už v roku 1977 sa stal členom Združenia výtvarných umelcov Vojvodiny. V
80. rokoch 20. storočia získal povesť jedného z najlepších a najvyhľadávanejších grafikov vo vtedajšej Juhoslávii. V polovici 90. rokov presťahoval svoj ateliér zo Starej Pazovy na Petrovaradínsku pevnosť. V rámci svojho výtvarného vyjadrovania rozvinul koncept, ktorý odborní kritici nazvali ako imaginatívny realizmus. Pokladňa evanjelickej fary v Starej Pazove je otvorená bežne počas roka každý pondelok a štvrtok od 9. do 14. hodiny. Keďže sa blíži záver v kalendárneho roka, kedy si väčšina veriacich príde vyplatiť ročné poplatky vo výške 2000 dinárov na osobu alebo 4000 dinárov párové, alebo si prídu ľudia kúpiť kalendáre, časopisy a mnoho publikácií s duchovnou tématikou, ktoré sú v ponuke aj zdarma a môžu to byť pekné vianočné darčeky, teda z dôvodu zvýšenej návštevnosti sú upravené, rozšírené otváracie hodiny pokladne. V decembri, ako aj obvykle, cirkevná pokladňa bude otvorená každý deň od 9. do 14. hodine, taktiež aj štvrtkom. Pred biblickou hodinou bude otvorená cirkevná pokladňa za tých ľudí, ktorí sú zamestnaní, ktorí nemôžu príť do obede, aby si mohli príť vyplatiť párove. To bude od 17. hodine do počiatku biblickej hodine. Zajtra sa diváci v Starej Pazove môžu tešiť na divadelné predstavenie s názvom Noc v dome pána Kolaka, ktoré vzniklo podľa textu Vladimíra Ďorđeviča. Ide o príbeh troch antihrdinov, pričom muži sa necítia veľmi vo svojej koži a ženám tým je všetko hneď jasné. Koproducentmi predstavenia sú Stredisko kultúry Stará Pazova, Kultúrne centrum India a produkčný dom Jugo Art z Belehradu. V hlavných úlohách sa predstavia Vladimír Kerkes, Boda Ninkovič a Irfan Mensur, ten je aj režisérom tejto hry. Diváci sú vítaní v sále v Starej Pazove zajtra o 20. hodine. Srbský tenista Dušan Lajović postúpil na najnovšom ATP zozname až o 23 miest dopredu a momentálne je 80. najlepším hráčom sveta s počtom bodov 646. Vrch zoznamu je bez zmien. Prvý je Alcaraz, následuje Nadal a Ruud. Djokovic je na 5. mieste. Pripomenieme, že Lajović v nedeľu získal titul na súťaži v Maspalomase, keď vo finále zvíťazil nad Kanaďanom Stevenom Diezom 6-1, 6-4. Podobne ako dnešok, aj štvrtok bude upršaný, ale zrážky budú menšie. Do obeda len možný dážď, po obede sa rozprší, ale k večeru dážď ustane. Teploty od 3 do 7 stupňov. Vietor slabý, zafúka premenlivo z viacerých strán. A na záver ešte meninová rubrika. Vo Vojvodine meniny dnes oslavuje Ambrós, zajtra Mário s Marínou. Správy pre stredu 7. decembra sú pri konci. Príjemný zvyšok dňa.